vypadá blok, jako je to 15, jako co. Inbound view. Jak přesně počítáte rojko? Něco mezi Tendrom a Absalom. Marketing je vlastně tady všude a jste to vy a jsou to lidi, kteří sedí vedle vás. Prostě tweetuješ pro to, abys měl tweety a abys měl reach. Když si robí umění jako do galerie. 600 000 kliků a 350 followerů denně. Že najednou nemáš tu moc, najednou nesedíš na tom budžetu, prostě není to vidět v těch televizi, vlastně nevíš, co máš dělat. To je velký shit, tohleto. Teď možná se zeptám trochu pichlavě. OK, pojď. Demarketing s Pavlem Šímou. Nové reklamní agentury rostou v Praze jako houby po dešti. Každý rok jsou to určitě desítky a protože jsou to agentury, jsou samozřejmě moc šikovné v tom dělat si promo. Klasická marketingová média jsou potom plná převzatých tiskovek o tom, jak vzniká super, hyge, hyper, giga nová reklamka s přelomovým přístupem ke klientům a tvorbě kampaní a jak toto nebo jiné uskupení tří nadšenců pod cool znějícím názvem získalo svého prvního klienta a tak dále. Nic proti mladým reklamním agenturám. Každá firma nějak začíná. Problém ale je, že už se nikde nepíše o jejich zániku a většina z nich zanikne nebo se nějak rozpadne. Takže se z těchto médií nedá nikde moc dopátrat toho, co vede k vybudování skutečně úspěšné agentury. Prostě je to další snůška marketingového bullshitu, kterým se musíte každý den prohrabávat. Pokud se vám z toho dělá nevolno stejně jako mně, snad si rádi poslechnete tajemství úspěchu agentury, která o sobě nevytrubuje, jak je skvělá, ale která už má dohromady i se Slovenskem 100 zaměstnanců. Přitom je nezávislá a nesíťová. Dneska se budeme bavit o jejich české odnoži. Takže poslouchejte. Adidas, Pilsner Urquell, O2, Kozel, AXA, Kingswood, Gramco, Pepsi, Kofola, Jihlavanka, Frisco, Nutrilon. To jsou všechno jenom některé značky české digitální, kreativní a reklamní agentury Triad. Agentury, kterou Petra Jankovičová zakládala sama v Praze před pouhými 4 lety. Od té doby získal Triad ocenění třeba z PIAF nebo Zlatého klince. Hodně z těch kampaní přitom vznikalo na gauči. A to doslova, protože noví mladí kreativci neměli kvůli raketovému růstu v kancelářích ani vlastní stůl. Agentura se třikrát přestěhovala, přerostla svou matku v Bratislavě a dnes má 55 zaměstnanců a 3 separátní jednotky. Co ti myslím? Zatímco v běžných agenturách sedí accounti v jedné místnosti, ITáci v druhé a kreativci ve třetí, Triad uplatňuje týmový organizační model. V každém týmu jsou obsazeny všechny esenciální pozice malé agentury. Od accounta přes programátora, copywritera až po designéra. Týmy sedí kolem jednoho stolu a mají se vlastní klienty, které nezdílí s jinými týmy. Díky takovému uspořádání jsou nejen všichni perfektně informovaní o každém projektu a lehko přeskakují jiskry přes stůl, a tím myslím jiskry, ze kterých vznikají nápady do kampaní, ne jiskry, ze kterých vznikají děti, ale pracovníci mají navíc i ve středně velké firmě pocit rodinnosti a blízkosti, která se opravdu často z rostoucích agentur vytrácí. S Petrou probíráme všechny tři klíčové složky úspěchu prudce rostoucí agentury. A rostoucí opravdu je, protože když jsem byl v Triadu na návštěvě při nahrávání do nově budovaného produkčního studia s Malezmi s Petrou přes balkón oknem, protože ještě nemělo probourané dveře. To jen tak pro ilustraci. Čili ty tři důležité složky. Za prvé je to HR. Jak nabírat, udržovat si a motivovat skvělé lidi. Kde Petra vzala těch několik desítek lidí, kteří se k ní přidali za ty 4 roky. Za druhé je to marketing a obchod. To je, jak Triad získává své klienty. A za třetí, jak tvořit super kampaně. Petra je opravdu otevřená, takže mimo jiné uslyšíte, jaká je průměrná hodinovka Triadu. Jaký má přesně program každotýdenní porada celé agentury. Jak vypadal nejdrsnější 6-kolový tender od IKEA, jaký kdy Petra zažila. Do jakých tendrů naopak nechodí a kde tím pádem berou většinu biznisu. Do čeho dává Petra jako CEO nejvíce času? Je to HR, prodej nebo marketing? Nebo něco úplně jiného? No a taky třeba uslyšíte, kdo a proč říká Petře, že se chová jako kráva.
Pokud byste se v triádu chtěli ucházet o job, máme pro vás i tajemství, jak správně odpovědět na otázky, které triád klade v úvodním testu, takže nastražte uši. A pro ty, co to poslouchá až do konce, je tady jako vždy bonusový materiál. Tentokrát 95-stránková prezentace o triádu, jeho kampaních a principech fungování. Uvidíte tam grafy obratu agentury, ukázky kampaní, fotky z lyžovačky a spoustu dalšího výtečného matroše, obzvlášť pro ty z vás, co jdou budovat agenturu nebo už nějakou dobu nějakou budují. Tentokrát speciálně nehostovaná na mém webu, ale přímo na úložišti triádu, stejným způsobem jako soubory, které odevzdává triád klientům. A stejně jako jejich klienti, si i vypostažení tohoto PDFka budete moct v prohlížeči zahrát jednu super retro hru. Což je pro triad typické a úplně z toho na vás dýchne jejich uvolněnost, protože která jiná agentura vám pošle strategii kampaně na stažení a pak vás přesně doje na hru v prohlížeči. Jakou hru? To neprozradím. Počkejte si na konec podcastu, i tak už kecám moc dlouho. Tady máte Petru Jankovičovou. Petě, jeden váš velký mezinárodní klient nedávno nechal slyšet, že máte údajně toho nejlepšího stratega, s kterým se potkal v celé střední Evropě. Kdo to prosím tě a kolik mu je let? Může mi to vysvětlit? No tak tento člověk, o kterém hovoril, tento náš klient se volá Adam Špina. Má 27 rokov, což je velmi mladý. A přišel k nám s tým, že chce u nás ísť na stáž zadarmo na mesiac. A my jsme asi po dvoch týždňoch zistili, že fia, že ten chalan má niečo do seba a pálí mu to, tak on asi pol roka nespal. Naučil se najprv robiť social media a analýzy a tieto veci a dnes je teda takýto. A to bolo, na neho veľmi hrdá. To bolo predak dlouho? Říká, to bolo asi 3 roky dozadu. 3 roky dozadu prišiel, neuměl vůbec nic a dneska o něm říkají, že je najlepší strateg. Tak, on predtým robil nejaké iné veci. Čiže k tomu digitálu alebo digitálny strateg, hej. To ja nebudem teraz porovnávať iných strategov, ale jasne. Prišiel s tým, že proste chce sa učiť a že sme mu sympatickí, to nás bolo vtedy ešte len 5, tak zo stážista sa dneska stal náš strategy director. Ja, no, je to tak? No, ja asi tě... je genius, alebo tak? No, ja sa tě nebudu úplne na začátku ptáť, jak ste to dokázali, alebo jestli je to víc tvoje nebo jeho zásluha. Mne víc zaráží, že ty úplne otevřeně říkáš jeho jméno. Protože v agenturách je vždycky ten problém, že když se agentura vychová mega šikovného člověka, tak potom přijde libovolný klient a může ho přeplatit, nebo jiná agentura ho může přeplatit. Ty se nebojíš, že ho někdo osloví a že od toho nejlepšího stratega přijdeš? Samozřejmě, že se bojím, že o něho někdy přijdem. Robím všechno pro to, aby se to nestalo, ale nemyslím si, že teraz, když ho zamknem někde do sklepa, tak se mi to nestane, ale já si myslím, že ten člověk ví, proč tu je a vie, čo mu môžeme ponúknuť my a nevidím vôbec dôvod, prečo by som ho nemala tajiť. Mm-hmm. Čo sa týka toho preplatenia, tak ja si myslím, že drvá väčšina našich kľúčových ľudí u nás nie je iba kvôli peniazom. Alebo že peniaze sú niečo, čo je pre nich úplne najdôležitejšia vec. No a proč teda myslíš, že u vás sú? Ja si myslím, že sú u nás kvôli tomu, že máme veľmi špecifickú firemnú kultúru. To síce hovorí každý. Jasné. Ale mne sa teraz stalo, my sme mali vianočný večerok, kde boli aj klienti a nejakí naši kamaráti a ľudia z branže a sa ma všetci pýtali, že ako je to možné, že pri takom počte ľudí, 55 tu v Prahe a 44 v Bratislave, sa nám darí udržať rodinu, atmosféru, že sa z nás nestala korporácia. A ja som nevedela úplne, že ako im mám odpovedať na to, ale myslím si, že tá rodinná atmosféra je jeden z tých dôležitých bodov. A potom taká tá vec, že nedávame ľuďom hranice a bariéry. A to aj ten Adam, ktorého som spomínala, tak vlastne ja si myslím, že je u nás preto, že vie, že keď bude chcieť, tak môže sa stať čímkoľvek u nás v agentúre. Že nemá strop. A taká tretia vec je asi to, že naozaj do ľudí investujeme. A teraz nemyslím len výplaty, ale skôr myslím vzdelávanie a to, že majú možnosť aj si pocestovať, aj sa naučiť niečo aj mimo Česko, alebo Slovensko, alebo aj mimo Európu. Ja som videl na vašem Facebooku, nebo pořád tam vidím, že nejací vaši hrozně mladí lidi sú tady v San Francisco, tady niekde na nejaké konferencii Facebooku. Očividně asi agentura jim to hradí a jsou z toho pak i dobré výstupy pro vás, takže to asi... Tak ano, no je to win-win, jednak je to ten člověk má možnost se naučit něco nové, my zase to něco nové dostaneme do agentury a zároveň to
používame aj ako vlastne vzdelávanie potom toho trhu a zviditeľňovanie nás. Prečo to robíme? Je to hlavne preto, že máme pocit, že my chceme robiť naozaj svetovo dobré veci. Hlavne kvalitou teda. Nelen to, že to budeme hovoriť, že to je svetové. A myslím si, že keď sa budeme porovnávať iba s kampaňami alebo s agentúrami alebo s tým, čo sa robí tuto u nás, takže nás to posunie veľmi ďaleko. Takže sme si povedali, že budeme radšej investovať do toho, aby tu ľudia sa išli pozrieť von. Možno menej často, ako keby chodili toto na nejaké konferencie, ale zároveň prinesú niečo, čo proste toto sa bude vedieť možno za rok. Tak som aj ja aj s mojimi partnermi, vlastne s Jarom, Marekom a Maťom bola v Austine South by Southwest asi dvakrát. A mám pocit, že to, čo sa tam hovorilo práve pred dvoma rokmi, tak teraz prichádza ako trend do Českej republiky. Takže sa snažíme byť vždycky o ten krok pred. Jasné. Ja som videl jednu vaši prezentaci, ktorú ste prihlašovali do soutěže vašej agentúry. A tam byl krásny titul, jak vy ste tam měli HR, a to jste měli přeškrtnuté, a potom jste měli kamarádi a kolegové. A ty si říkala, že to je o té firmní kultuře, samozřejmě to vždycky jako tvrdí každý, že má skvělý kolektiv, ale jak jste se dopracovali k tomu vašemu? Já jsem něco slyšel o nějakém Matoušově pravidlu piva, co to je? No, Matoušovo pravidlo piva, začnem asi tým, je také pravidlo kolegu Matouša Friedricha, který je s námi zhruba tak dlho jako Adam. A ten má takú teóriu, že keď po pohovore máš chuť ísť s tým človekom, s ktorým si sa práve rozprával, na pivo a pokračovať ešte do nekonečna, tak to znamená, že k nám zapadne. A mne sa to naozaj osvedčilo a môžem povedať, že aj keď niekedy idem proti tomuto pravidlu, lebo momentálne rýchlo niekoho potrebujeme a že si hovorím, že a čo keď to tak nie, tak väčšinou sa veľmi rýchlo ukáže, že to je pravda. Čiže keby som sa mala vrátiť k tomu, že prečo máme pocit, že tu máme kolegov, kamarátov, tak je to práve preto, že si nevyberáme ľudí len na základe nejakej ich expertízy. Samozrejme je to dôležité, ale ešte asi oveľa dôležitejšie je, aký ten človek je a či si s ním sedíme a či nám zapadá do toho, ako my vidíme svet a ako sa bavíme a ako chceme pracovať. Pretože niekto môže byť úplne super, ja neviem, grafik, ale je zvyknutý pracovať individualisticky, má veľké ego, nechce diskutovať o tom, nechce konzultovať, nechce spolupracovať v týme a vtedy môže byť najlepší grafik na svete, tak u nás dlho nevydrží. A myslím si, že práve preto sa nám podarilo zostaviť ten tým tak, že už pri takých vysokých počtoch, že stále mám pocit, že každý ten jeden človek je tu ako člen rodiny a má tu nezastupiteľnú úlohu nielen pracovne, ale aj súkromne. Takže ty ako hlavní náborářka s každým z tých 55 lidí si šla na pivo? Nešla, ale musela som mať pocit, že by som s ním išla. Keď som s každým išla, tak by som bola celkom slušný alkoholik, si myslím. Ale ono niekedy robíme aj takéto, že skončíme ten pohovor a keď máme dobrý pocit a potom ideme neplánované s kolegami na pivo, tak sa tomu človeku uzmeme, či nechce prísť. A už sa párkrát stalo, že prišli a že sme zistili, že sme si to tam potvrdili, ten pocit, alebo aj vyvrátili, aj to sa už stalo. První kolo je rozhovor, druhé kolo je hospoda. Tak nejak. Okay. Alebo dokonca raz sa nám stalo jedna kolegyňa Vanda. Bola u nás na pohovore a nám sa veľmi páčilo, ja som ju poznala predtým z nejakých iných príležitostí a ešte k nám pomaly ani nenastúpila. Prvá vec vlastne hneď po nástupe, že sme išli na firemnú lyžovačku a ona teda súhlasila, že dobre, že ide s nami a ukázala sa ako veľmi dobrá voľba, lebo vlastne nikto z nás z vedenia tam nebol úplne schopný prísť do toho ubytovania a vybaviť to, keď to poviem takto. A ona sa toho chopila, lebo vedela 3 slova nemecky. Aha. A vlastne to tam celé zorganizovala, pričom nikto z tých našich kolegov nevedel, že kto tá baba vlastne je a čo tu robí, ale všetko zariadila, takže je to veľmi šikovná account directorka dnes u nás. Máte zaujímavé kariérne posuny. Áno, ale on to všetko nesúvisí samozrejme s chlastom, aby to nevyzeralo tak. Ok, už víme, jak ty lidi hodnotíš na pohovoru. Kde je ale bereš? Jak, protože ty si za poslední 2 až 3 roky z 5 lidí tady udělala barák o 55 lidech. A to není jenom tak, na 55 lidí si musela mít aspoň 1000 kandidátů, pokud to tak nějak trefí, možná 500, řekněme. Kde je takové kvantum lidí v dnešní době, kdy každý říká, že lidi nejsou na trhu a
je velká jako nouze o to někoho kvalitního do reklamky natáhnout. Jak jsi na ně přišla, nebo kde se vzali? No ono, souhlasím s tím, že lidi nejsou. Ale závisí od toho, ako k tomu aj pristupuješ. Pretože my máme vlastne ako keby také dva prístupy. Jeden prístup je, že sa nebojíme sa zobrať aj ľudí, ktorí nemajú úplne práve tú konkrétnu skúsenosť s tým, čo my potrebujeme. To bola prípad Adama napríklad. Ale vidíme, že ten človek sa strašne chce učiť a nebojíme sa do neho investovať, pretože vieme, že to ocení a že bude lojálny a zároveň, že si nepriniesie možno aj nejaké zlozvyky z nejakých iných agentúr. Ale takže sú to absolventi? Môžu to byť absolventi, alebo dokonca máme tu teraz kolegyňu Radku, ktorá robila, ona má 30 rokov a robila predtým niečo úplne iné v korporácii, nejaké procesný management, ja neviem čo. A ona si proste povedala, že ju to nebaví v tej korporácii a že ona by chcela ísť do agentúry a že by chcela robiť social media, alebo robila nejaký neziskový projekt a tam mala nejaké proste na starosti social a to ju bavilo. A prišla sem s tým, ako, že bola ochotná ísť aj s platom dole a tak na vlastne na juniornú pozíciu, pričom niekde inde už bola proste pomaly top manažer. A za 3 mesiace sa ukázalo, že to bola dobrá voľba a veľmi rýchlo postúpila a stala sa tým líderkou v jednom týme mediálnom. Takže tak, čiže aj takto, buď absolventi alebo ľudia, ktorí proste si povedia, že chcú. Ale samozrejme nemôžeš agentúru postaviť iba na ľuďoch, ktorí sa všetko idú učiť, lebo to by sme vlastne nestíhali. Aj keď vlastne tých kľúčových ľudí, ktorí dneska u nás sú na tých vyšších pozíciách, tak sme si viac menej vychovali väčšinu z nich. Alebo potom máme takzvanú, my to voláme HR žila. A to sú vlastne ľudia, ktorí k nám prídu cez tých ľudí, ktorí už u nás pracujú. A myslím si, že tak dosť veľká časť našich ľudí je u nás tak, že sa s niekým od nás poznala odpredtým. To znamená, že na nejaké odporúčania alebo že proste naši ľudia chodia do hospody zase a rozprávajú o nás pekné veci a tak. Dobrá, a jak to stimuluješ? Jak zařídíš, aby už ti současní lidi kontinuálne dávali vědět svým kamarádům, aby už věděli, jaké máte vypsané pozice a jak to funguje celé? Jak to můžeš pozbuzovat? Ono to je... To je taká otázka, kedy by sa asi žiadalo mať na to nejaký diagram a nejaký postup, ale ono to tak proste nie je. Ono je to tak, že tí ľudia sú tu radi a sú tu spokojní a chcú tiež robiť... Oni sú tu kamaráti medzi sebou a chcú tiež robiť s ľuďmi, ktorí sem zapadnú. Čiže oni tak nejak sami prirodzene, keď my hľadáme nejakých nových ľudí, tak samozrejme my si to tu povieme u nás na porade, ktorú máme každý týždeň, že koho hľadáme, máme to u nás na webe a tí ľudia už to potom rozširujú tak nejak prírodzene. Určite to nechodí od nás príkazom alebo tak a ani nedávame za to nejaké finančné odmeny alebo niečo. Pre tých našich kolegov je odmena to, že sem príde niekto šikovný a bude tu rád. Ono to znie tak strašne sektársky a mne to tak, keď to takto hovorím, tak mi to tak príde, ale ináč je to v zásade veľmi prírodzený proces. A ešte som vlastne predtým nespomenula, že samozrejme nie úplne všetko vieme obsadiť cez kamarátov známych alebo to, že si ich vychováme, tak samozrejme sa nám sem tam prihlasia ľudia, ktorých nepoznáme. A ten systém je taký, že máme relatívne zložitý dotazník. Uh-huh. Ja nepovolujem nikomu, aby ho preskočil. To znamená, že aj keď mi napíše najlepší copywriter na svete, napriamo, tak ja ho vrátim do toho dotazníka. I když ti napíše niekto hodne seniorní? Áno, aj. A keď sa urazí, tak to znamená, že tu nemá čo hľadať. Pretože pre nás najdôležitejšie sú vlastne, máme niekoľko hodnot, ale jedna z nich je veľmi dôležitá, to je pokora. Pretože my si myslíme, že v reklamnej branži je príliš veľa majstrov sveta, ktorí ešte nič neukázali. Takže keď má niekto problém s tým vyplniť dotazník o 8 otázkach, z čoho iba 3 sú nejaké proste odborné a zvyšok je skôr iba o tom, aby sme vedeli, či ten človek má pozitívny prístup k veci, tak potom to nemá čo hľadať. Čiže ideme cez ten dotazník, tam už... Jaké tam máte 3 otázky? Nejaké otázky bývajú vyslovene, ja neviem, teraz momentálne hľadáme niekoho na social media, tak sú tam typu, ja neviem, ktorý profil nejakého brandu ťa zaujal v poslednom čase a prečo je dobrý. Alebo tam máme napríklad nejaký graf z Google Analytics a chceme od toho človeka, aby skúsil z toho vyčítať niečo alebo niečo podobné. A potom sú tam otázky osobnejšieho charakteru, ktoré napovedia napríklad to, že či ten človek má zmysel pre humor alebo
či nás bude baviť proste ten človek. A potom tam ešte bývajú otázky, ktoré sú častokrát ťažšie ako to, akú úroveň my potrebujeme od toho človeka. A tieto otázky sú trošku také chyták, aby som to možno nemala hovoriť, ale poviem ti to. Tam niekedy nemusí byť správna alebo nesprávna odpoveď. Ja len úplne neznášam, keď mi niekto na otázku odpovie, neviem. A s tým skončil. Pretože si myslím, že to je proste taký ten rezignovaný, alibistický, neproaktívny prístup, ktorý tu u nás nebude fungovať. Ja budem oveľa radšej, keď ten človek napíše, že s tým nemá skúsenosť, ale išiel by na to tak a tak, alebo tam napíše vtip, alebo čokoľvek. Ako to, že napíše, no to, čo sa ma pýtate, to ja vôbec neviem. Doufám, že jsme teď neprozradili nějaké velké žádatelství, že ti to nezhorší teď přijímací proces. No, tak jsou tam ještě jiné chytáky, které si nechám presně. Je dobře, které si neřekla. Ale kde všude, pokud ti lidi nejdou přes doporučení a neznají nikoho v agentuře, vy potřebujete rozšířit to slovo o tom, že hledáte lidi co nejširšímu publiku. Kde všude te zveřejňujete ty inzeráty nebo ty výzvy, že někoho hledáte? Jsme digitální agentura, tak online. Alebo teda sme hlavne digitálna agentúra. Využívame na to hlavne naše osobné nejaké profily na social media, alebo potom aj naše firemné. Aj si to podporíme samozrejme, ten post a potom kadejaké skupiny. A napríklad skupina práce v reklame pre nás bola veľmi úspešná vždy. To je skupina na Facebooku. Skupina na Facebooku. Takových je niekoľvek, taky do nich postujeme. Čím víc tady máš lidí, tím víc lidí trává na svoje osobní sice. Ani si tím víc se to šíří. Je to vlastně. Vám se to nabaluje, jak sněhová. To už se nedivím, že tak raketově vyrostete. Jaký je věkový průměr u vás v agentuře? 27 roků. 27 roků? Mm-hmm. Wow. Teď možná se zeptám trochu píchlavě. Ok, pojď. Říkáš 27 let, říkáš, že je to možná z té potřeby, že lidi hotoví nejsou, nebo je těžké se k ním dostat. A s tím bych asi souhlasil, protože třeba i u nás v agentuře, přestože nerosteme ani zdaleka takovým typem, jakoby, ani zdaleka, tak jsme taky přišli na to, že přetahovat někoho z jiných agentur je hrozně pracné, namáhavé, ti lidi mají velké nároky a tak, takže mnohem lepší je buď si vzít ty absolventy a nějak je sehnat, anebo právě ty lidi z korporátu. Měrně podobnou zkušenost, jako vy, že třeba jeden kolega přišel po 10 letech z korporátu z velice přeplaceného místa a řekl, mě už to tam nebaví, já jsem z toho úplně vyždímaný, jak on půjdu na stáž, tam zadarmo. A 3 měsíce na stáž, a pak se stal accountem a měl jako skoro nejširší portfolio a hodně naši agenturu podržel. Mm-hmm. V tomto máme jako podobnou zkušenost. Ale přesto ta pichlavá otázka je, není to pro tebe i výhodné mít tak mladé lidi, protože mladí lidi samozřejmě mají menší výplatu a tím pádem si můžeš udržet aspoň nějakou agenturní marži a tím pádem může ta agentura nějak fungovat, protože kdybys tady měla každému člověku platit 60-80 tisíc, tak se asi nikam nedopracujete. Takže jak se na to díváš, není to náhodou i nutnost, vlastně nevyhnutelnost mít tak mladý tým v dnešní době? Já si myslím, že to není úplně nevyhnutelnost, lebo priznám sa, že až tak pre nás toto nie je až taký ako rozhodujúci faktor. Tie prvé, čo si spomínala, sú pre nás oveľa dôležitejšie. A máme tu aj pár ľudí, ktorí proste prišli hotoví a seniorní a vypýtali si a dostali peniaze. Ale skôr, keby som sa mala vyjadriť k tým maržiam, tak to robíme skôr tak, že sa snažíme klientov presvedčiť, že tú hodnotu, ktorú dostávajú, že je hodná tých peňazí. A nemáme tabulkové platy, ani s ľuďmi dopredu nejako nedohadujeme, jak to bude každý rok naraz toho x percent a podobne. Ale skôr sa snažíme ísť podľa pravidla, že žiadny úspech alebo žiadna dobrá práca nezostane neodmenená. To znamená, že a sme flexibilní v tomto, hej, že mali sme tu aj ľudí, ktorí prišli relatívne juniorní a za rok sa vyšvihli na tým lídra a majú tým líderský plat. Takže toto... Áno, asi to vyzerá, alebo môže to byť aj výhodné. Samozrejme, potrebujeme aj také práce, za ktoré klienti nebudú ochotní platiť, ja neviem, 2000 korún za hodinu. Ale na druhú stranu, čím ďalej, tým viac cítime, že tí klienti, keď vidia tú kvalitu, alebo že keď pracujú s tými seniormi, s tými drahšími ľuďmi u nás, tak si ich potom aj pýtajú a majú ochotu aj za nich zaplatiť. Odpovedala som na pichlavú otázku. Odpovedala.
Ještě si říkala, že žádný dobrý skutek nezůstane neodměněn, to znamená zvýšení platu, nebo co to může znamenat? Je to viacero vecí, to může být. Může to být lízatko, keď je to nějaká malá milá vec. A ináč moje lízatka, tie majú veľkú hodnotu, to vzniklo na Slovensku, kde keď Marek Mrázik niekomu dá lízatko, tak to znamená, že ten človek niečo urobil fakt super. Pro lidi na rádiu jenom řeknu, že tady Peťka má v kanceláři obrovské balení čupa-čups, mimo iných vecí. Áno. A potom samozrejme ad hoc finančná obmena za konkrétnu vec. Mhm. Zvýšenie platu napríklad, alebo napríklad aj tá cesta na konferenciu, alebo nejaká odmena vo forme nejakého vzdelávania, alebo niečo podobné. Mm-hmm. Rozumím. Přesto, jak sa ti daří, ja dokážu si predstaviť, že v malém týmu, kde je třeba do 20 lidí, kde ešte dokážeš dohlídnout na individuálny výkon na zásluhy každého, to môže fungovať, ale v 55 lidech přece už ty nevíš, kdo konkrétne tady makal od rána do večera a dopadnutí. Jak zabezpečíš to, aby to, co říkáš, že žádný dobrý skutek nezůstane neodměněn, se skutečně stalo a nějaký ten obdivuhodný výkon ti neprokolouzl mezi prsty? Tak samozřejmě to neřeším všechno sama, to by som se asi zbláznila. My máme takú trošku inú strukturu, ako možno majú klasické reklamné agentúry. Momentálne to máme tak, že máme 3 týmy plus produkčný tým. A s tým, že tieto tri týmy, produkčný tým je trošku iný prípad, takže to, ale je to vlastne ako keby samostatná agentúrka. A tie tri týmy jednotlivé fungujú ako taká malá agentúra. To znamená, my sme sa k tomu dopracovali tak, že vlastne sme si uvedomili, keď sme začínali, že ten ideálny stav, keď nás bolo asi tak 10 bol. Že vtedy sme, áno, potrebovali sme nejaký poriadok, potrebovali sme nejaký proces, ale nepotrebovali sme tých procesov príliš veľa. A my keď sme potom narastli tak na nejakých 18-20 ľudí, tak sme si uvedomili, že sa strašne cyklíme a že začíname byť neefektívni. Aj tým zavádzaním procesov, úprimne. Tak sme sa vtedy rozhodli, že rozdelíme vlastne tú agentúru na 2 týmy. A každý ten tým má vlastne všetkých ľudí, ktorých my sme mali, keď sme mali 10. To znamená, že je tam nejaký accountský team leader, to ako keď ja som bola riaditeľka. Potom je tam nejaký kreatívny team leader, potom sú tam copywriteri, grafici, špecialisti na média, programátori a všetci vlastne sedia spolu ako taká jedna malá agentúrka. Mhm. A vlastne takže, tam tá výmena informácií... Promiň, že nesedí spolu. Že klasicky to bývá tak, že sedí ajťáci spolu, pak sedí kopici spolu, pak sedí grafici spolu a accounti úplne v iné místnosti. No, tak to u nás vôbec nie je. Oni sedia spolu práve preto, lebo náš kreatívny riaditeľ Jaro Zacko predtým, než založil Triad s Marekom, tak chvíľku pracoval v jednej väčšej klasickej reklamke a jeho na tom najviac štvalo to, že sú spolu accounti, ktorí zatvoria dvere a nadávajú na kreatívu. A kreatíva, ktorá spolu sedí a keď sa zatvoria dvere, tak vlastne nadávajú na accountov, nevymieňajú si informácie, tým pádom vlastne tým trpí klient. Mm-hmm. Pretože tieto interné boje nejaké, tak vlastne sa tam strácajú informácie. A to súvisí aj s tým, čo si sa vlastne pýtal, že ako ja môžem vedieť, že niekto makal do noci, alebo potiahol, alebo niečo super urobil. Je to preto, že tieto menšie týmy, keď fungujú takto, tak tá výmena tých informácií tam funguje úplne prirodzene. A ja, aj keď sa nemám šancu baviť každý deň pol hodinu s každým z 55 ľudí, tak sa snažím veľmi intenzívne rozprávať s tými tým lídrami. A my aj preto voláme tú pozíciu ako tým líder, lebo je tam tým a je to to, že ho vedie, ale není to žiadny proste veľký šéf. Takže toto je podľa mňa model, z ktorého benefitujú jednak tí ľudia, pretože sa... A my hlavne ako firma, lebo tam keď niekto nefunguje, alebo niekto nerobí dobrú prácu, alebo sa fláka, alebo sa chová jak blbec, tak sa to neschová. A zároveň z toho benefitujú potom klienti, pretože, a to sme dostali aj pri hodnoteniach, taký feedback, že klienti ešte nezažili tak dobre interne zosynchronizovaných ľudí v agentúre. To znamená, že nech tam príde ku klientovi ktokoľvek, či je to account, alebo je to kreatívec, alebo je to UX-ák, tak presne vie všetko o tom klientovi, vie všetko o tom projekte a vie odpovedať možno aj na otázku, ktorá sa netýka úplne len toho jeho malého sveta. Uh-huh. A to je pre nich veľká pridaná hodnota. Takže máte tam team leadera, ktorý sa rovná account?
Chápu to správně. Máme dvoch, vlastně máme accountského team leadera. Aha. To je člověk, který vlastně řeší tu organizační stránku věcí a vztahy s klientem a tak. A potom kreativního team leadera, který má vlastně zodpovědnost za to, aby ty věci, které odcházejí z toho týmu, mali vysokou kvalitu a byly super. Uh-huh. A jak do toho zapadá ten strateg? Strateg je trošku jako keby mimo toho. Ale my, ta štruktúra, akože my, ono to vyzerá, že máme nejakú veľkú pyramidku, ale to vôbec tak nie je. Ako skôr je to len o tom, aby ja som vedela, za kým mám ísť, keď potrebujem nejakú informáciu, ale ten stratég je tam proste na ich úrovni ako keby, len nemá pod sebou až toľko ľudí, alebo čo. Ale aj to pod sebou je vlastne zlý výraz. Že my sa naozaj to nehráme na to, že ja som šéf a budete všetci robiť to, čo ja hovorím. Ale to dosť o diskusii a o tom, aby sme sa viedli navzájom. A tým, že bereme vlastne aj juniorných ľudí, tak ja oni potrebujú vedieť, kto je tam ten človek, ktorý im má pomôcť alebo na koho sa má obrátiť, keď mám potrebu proste pomoci. To je pomerne, aj ten celý koncept je podľa mňa celkom neotřelý. Akože som o tom neslyšel, že by to nejaká agentúra takto měla uspořádané. Možná, že to je moje ignorace, ale pravdu som to neslyšel. Ty výhody sú teda asi jasné, jak si říkala. Všichni jsou víc informovaní v týmu, všichni jsou tak nějak víc jako pod dohledem sebe navzájem, takže jsou víc motivovaní makat. A zároveň jsou oveľa integrálnější součástí těch projektů. Jasné. A to zase souvisí s tím, co jsem hovorila předtím, že my si nedáváme úplně limity. Áno, dobre, keď je niekto grafik, tak je primárne zodpovedný za to, aby tá vizuálna stránka bola fajn, ale keď vymyslí super copy, tak to neznamená teda, že to nepoužijeme iba preto, že má na vizitke niečo iné. Account môže urobiť stratégiu a môže to odprezentovať a predať klientovi a nemusí mať na vizitke stratég. Jasné. A napríklad nedávno sme mali príspevok na jednej konferencii, kde vlastne hovorili naši programátori o tom, že najlepší kreatívci v agentúre sú programátori. Nehovorím, že najlepší, ale sú veľmi výraznou pomocou a keď my ich zaintegrujeme už do vymýšľania, tak potom častokrát ten projekt má oveľa iné dimenzie, ako keď to vymýšľajú ľudia, ktorí si nevedia predstaviť, čo je možné. Pretože nad tým projektem mají ownership, tak, cíti a napadají je veci, přemýšlí nad tým tak, a není to tak, že im niekto zadal něco na stůl, nejaká práce im přistala. Presne tak. To je super. Plus teda všichni se cítí víc jako kamarádi, protože přestože je to už velká firma, tak oni denně jsou s nějakým užším týmem a jsou tam úzké vazby. To jsou všechno určitě výhody toho modelu. Napadá mě, ale jestli to nemůže být i nějaké nevýhody, napadají mě dvě věci. Mm-hmm. Jedna je, nemáte tady rivalitu mezi těmi týmy pak? To právě, že vůbec. Skoro iba takovou nějakou zdravou jakože soutěživou zmysle, že já nevím, keď je nejaká kampaň, ktorá lepšie funguje v jednom týme, tak skôr sa snaží naučiť jeden od druhého. A ono to nie je úplne oddelené a samozrejme si niekedy vypomáhame napríklad kapacitne. Pretože nie vždy v čase vieš vyťažiť proste všetkých arťákov rovnako a v jednom týme môžu potrebovať viac a tak ďalej. Takže tá spolupráca tam je. A my sa snažíme aj dosť vlastne kvôli zachovaniu tej rodinnej atmosféry, aby tá rodinná atmosféra nebola len v týme, ale aj medzi týmami. Tak dosť sa snažíme stretávať aj všetci spolu. Minimálne raz za týždeň máme jedno stretnutie hneď v pondelok ráno, kde sme všetci. Jak to vypadá? Jaké sú minutes toho meetingu? Áno, má to vlastne tri také časti. Jedna je taká organizačná, kde ja poviem, koho hľadáme, jakých ľudí hľadáme, že bude lyžovačka, že bude party. OK, takže všichni, koho hľadáte, pomôžte tomu, že dá ve sociálnej síte. O tom sme sa bavili, tak. To je super. Aha. Druhá časť je, že si ukazujeme takzvané, my to voláme pekné veci. A to sú vlastne tie top highlighty predošlého týždňa, čo sme urobili. A nie je to len o tom, že niečo, čo bol úplne najväčší úspech, ale veci, na ktoré sme hrdí, ktoré sme urobili a tam vlastne každý ten tým prezentuje tie svoje ako keby úspechy. A začíname peckou týždňa, čo znamená, že to je najväčšia bomba z toho týždňa. Kto tam rozhoduje, co je najväčší pecka? Ja Rozacko, kreatívny riaditeľ. Aha. Vlastne tam jednak si vymeníme nejaké know-how, jednak vieme, že kto čo robí. A zároveň sa môžeme pochváliť navzájom a je to podľa mňa strašne dôležité, lebo keď už máš takúto firmu a toľko zákazok, tak niekedy sa naozaj pristihneme pri tom, že jedeme stále dopredu, ďalší projekt. Že vlastne ani ľudia tuto v agentúre nevedia, čo sme robili my a čo sme nerobili my. Napriek tomu, že máme nejaké skupiny svoje internet, kde si to samozrejme zdieľame a tak. Tak tam tá osobná prezentácia je taká, myslím, také zadosť učenie predtým.
A zároveň potom vieš, za kým máš ísť a poradiť sa, keď robíš podobný projekt. No a potom tá tretia časť je už taká skôr, že si povieme top priority budúceho týždňa, aby sme sa tak nejako navnadili, aby sme vedeli, čo koho čaká a prípadne, aby sme si vedeli pomôcť. Predpokladám, že účasť je povinná v pondelí ráno. Je to dosť si na tom dávam záležať, že je to celkom nekompromisné. Aj sa snažíme vysvetľovať klientom, že to, že tam nedávame meetingy, neznamená, že my nepracujeme. To len znamená, že sa venujeme chvíľku sami sebe preto, aby sme potom im vedeli poradiť lepšie. Takže áno, účasť je povinná. Akože nestínam hlavy, keď tam niekto nepríde, samozrejme. Ale snažím sa, aby boli tam. A napadá mne ešte jedna možná nevýhoda tých vašich rozčlenení na tým, co když je tam nejaký slabší článek. Protože v klasičtějším pojetí, kdy lidi jdou napříč týmy a projekty, tak když na jednom projektu je třeba debil account, nebo slabší account, nebo prostě slabší kopík, tak si řeknou, ok, na tomhle klientovi to není úplně největší žužo, ale pak tady pracuju zase s jinýma lidma na jiných projektech a tam si to vykompenzuju, takže celkom potrženo sečteno mě ta práce vlastně baví. Když to, kdybyste měli nějaký slabší článek v jednom tom týmu, pak to může otrávit celý ten tým, a oni nemají slabší možnost. Slabší článok velmi rýchlo odjde. Jak to zajistíš? Je to taky ten, to je džungla trošku, ono to znie tak jakože kruto, ale ono je to prostě o tom, že väčšinou, keď niekto nezapadne, alebo nemá tie výsledky také, jak by mal, tak to nie je tak teda, že ho rovno vyhodí medzi dverami, ale snažíme sa dať tomu človeku feedback a my proste, ja netolerujem slabšie články. A nech to znie akokoľvek hulvácky alebo proste kruto, tak to robím preto, že to nie je práve fair voči tým ostatným, ktorí makajú. Takže si myslím, že toto nie je, že ono je to práve výhoda takéhoto malého týmu, lebo ten slabší článok sa mi tam neschová. Ja o ňom vždy viem. Naozaj sa mi nestalo, že by som sa po pol roku spamätala, že niekto, že fíha, ten človek tam fakt ako nefunguje. Nie, ja to viem, väčšinou to viem veľmi, veľmi rýchlo. No to je úžasné, takže vy jste asi trošku krekli ten problém, jak poměrně rychle škálovat agenturu, protože s tím má většina těch agentur problém, že jakmile přijde do té velikosti 20, tak se jim to začíná nějak úplně předělávat a než doklopí tady do velikosti 40, tak je to úplně jiná firma a najednou se cítí všichni, že je to tam zkostnatělé a už to není to, co dřív. A kde si co si najde, to je... To já samozřejmě někdy počujem od lidí, že už to není to, co to bývalo. Lebo sú ľudia, ktorí sú, my to voláme malí autisti, a to nemyslím ako slovo, ale takí tí ľudia, ktorí si ťažko zvykajú na nových ľudí a tak ďalej. A to proste oni určite aj cítia, napriek tomu, že sú stále tam s tým svojim tímom, tak cítia to, že je tu ďalších 40 ľudí, že áno. Takže to by som netvrdila teraz, že to je úplne ako to, ale je pravda, že my naozaj nemusíme teraz úplne to tu celé prekopať a ja neviem čo, vôbec si neviem predstaviť, hej, ale vytvárať nové štruktúry a vytvárať pozície pre pozície koordinátorov, aby koordinovali tých, čo majú koordinovať, tak to tu nemáme. Myslím, že to má dosť dobrý vplyv aj na efektivitu práce, ale mali sme jedno také obdobie, že sme sa trošku zaprocesili, lebo sme mali potrebu, že máme bordel a že musíme zaviesť nejaké procesy a potom sme chvíľku mali také, že tie procesy nám trvajú dlhšie ako reálna robota, tak potom sme zase škrtali na kosť, aby zostali iba tie, ktoré naozaj dávajú zmysel. Takže ste spíš uprednostnili štruktúru pred procesy, dá sa to tak říct? Neviem, čo sa mám pod tým predstaviť, sa priznám, ale skôr, ako my máme také moto, že, alebo moto, no, také jedno pravidlo, že zdravý rozum je nad každý proces. Čiže keď je proces, ktorý funguje v x prípadoch, ale ty máš nejaký x plus 1 prípad, kde ti zdravý rozum hovorí, že keď teraz celý ten proces preskočím, tak to bude mať hotové za minútu a keď pôjdem cez proces, tak to bude 2 dni trvať, tak proste ho preskočíš a nikto ti za to neutrhne hlavu. Čiže skôr zdravý rozum je nad proces. Dobrá, už víme, jak úžasne vyrostlo váš tým a jak to bolo možné, že to ešte držíte a že si držíte třeba stejnou kvalitu výstupu, protože to je vždycky problém, když to naroste a už tam třeba nejsou ti původní lidi a ti původní vizionáři. To se zdá, že se vám podařilo vyřešit. Tak pojďme se posunout dál. Teď mě zajímá hodně. Každá agentura roste způsobem, že zároveň musí růst klienti noví, anebo objem práce, které pro ty klienty dělá, zároveň musí růst počet lidí. Bavili jsme se teďka o těch lidech. Tak pojďme teď na ten marketing. Nejdřív mě zajímá positioning. Jak vy se jako Triad
vlastně pozicionujete? Co o sobě říkáte, že jste, jak chcete, aby klienti vás vnímali, kde je vaše největší konkurence? My jsme kreativná agentura. S tým, že sme silní v digitále. Nie sme digitálna agentúra. Alebo, ja neviem, social media agentúra. Sme agentúra, ktorá dokáže urobiť všetko od kreatívneho konceptu cez adaptáciu do rôznych kanálov až po mediálnu stratégiu a častokrát aj nákup médií robíme. Takže to. Samozrejme sú klienti, tuto ešte v Česku mám pocit, že sa to... Že klienti cítia potrebu to škatulkovať, takže u niektorých klientov sme v škatulke digitálna agentúra. A to je úplne v pohode, ale nie sme digitálna agentúra, ktorá len programuje weby alebo ktorá len vyrába tie posty na ten Facebook. Ale vždy sa snažíme mať vplyv aj nejaký strategický a proste nechceme robiť pre klientov, ktorí z nás chcú len vyrábačov. Nie sme fabrika. A dávame to veľmi jasne najavo, aj podľa toho si vyberáme nový biznis alebo tendre, do ktorých vôbec pôjdeme. Lebo tam, kde cítim, že ten klient chce len resize bannerov, tak to tam to my, na to sú iní proste, sú na to ľudia alebo agentúry, ktoré sú s tým spokojné, my nie. Takže to je, čo sa týka toho positioningu a čo bola tá druhá časť otázky? Teraz som zatím žiadna ročne nebyla. Kto je vám podobný? Kto je váš konkurent? Toto je veľmi zaujímavá otázka, pretože my, jak som hovorila, že si vyberáme aj tendre. A musím povedať, že v poslednom čase čím ďalej, tým viac ich musím odmietať, pretože proste asi je veľký dopyt po agentúrach nášho typu. A keď odmietnem tendera a sa ma ten klient opýta, OK, ako ho by ste odporúčili, tak úplne ani veľmi neviem. A nie je to preto, že by som si myslela, že sme najlepší, ale že mám pocit, že sú tu práve také tie agentúry, ktoré sa strašne špecializujú len na nejakú časť tej komunikácie. Buď sú to, ja neviem, sú digitálne agentúry napríklad, ktoré sa zaoberajú na naozaj vývojom webov, UX a podobnými vecami. Potom strašne veľa, a to ma naozaj prekvapuje, social media, čisto social media agentúr. No tých je teď ako porešť. A podľa mňa to nedáva zmysel, pretože robiť social media bez tých ostatných vecí a bez tej stratégie a bez dosahu vôbec nad tým, aký má značka positioning a jak komunikuje, tak mi príde trošku ako mimo. No na druhú stranu tá... Každá agentúra musí niekde začít. No, ja to úplne merem, ale že čo sa týka nejakej konkurencie, alebo my to voláme, že kto sú naši vyzývatelia, my to vnímame tak, že taký priateľský vyzývateľ je Zaragoza pre nás. Jasné. Čo je celkom srandovné, že my sme vlastne aj na tento český trh vstupovali zároveň, bez toho, aby sme sa dohodli popredu, ale tak nejak to dopadlo. Zaragoza taký pôvod ze Slovenska. Áno. A takže asi Zaragoza. Teraz stále častejšie vidíme možno aj v tendroch Bystro. A ešte niekedy sa stretávame napríklad s Bablo. Předpokládám, že to, že ste kreatívna agentúra širokého rozsahu, tak nebylo vždy. Byl ten pozicioning nejaký iný dřív? Vyvíjalo sa to nejak? Áno, vyvíjalo sa to, a to jednak aj na Slovensku, aj v Česku. Na Slovensku to vlastne na začiatku bolo čisto digitálna agentúra, taká tá webová. Tí, čo vedia urobiť ten web a tie bannery naprogramovať. A ako jedna z prvých mala šancu vlastne predbehnúť všetkých ostatných. A vlastne ono je to, a tuto v Česku sme boli digitálna agentúra plus s veľkým fokusom na social na začiatku. Ale nikdy sme si nehovorili, že chceme robiť len social. Takže vlastne, a jak sme sa dostali k tomu, že už máme aj zákazky, ktoré nie sú čisto digitálne, tak je to vlastne tým, že sme ukázali klientom, že vieme rozmýšľať aj iným spôsobom. Takže tak. Na druhú stranu, my nemáme nejakú ambíciu teraz ako kradnúť biznis zavedeným ATL agentúram, ktoré sa špecializujú, dáme tomu, na televíziu a tieto veci, pretože tým nehovorím, že sme nikdy nerobili telku, robili sme napríklad pre Kofolu, ale nesnažíme sa proste im teraz zobrať ich prácu. Viem, že niektoré si to možno myslia, ale nie je to úplne tak. Kolik procent rozpočtu dávaš ročne na marketing? Víš to? Nemám vôbec predstavu. Možno je to dané tým, že my, čo sa týka marketingu, tak naozaj ideme hodne živelne. Niekedy máme tu kolegu, ktorý k nám prišiel zo Seznamu a robil tam PR-ko a pomáha nám trošku s tým media relations. Ale že by sme mali nejaký marketingový plán, tak to úplne nie. Skôr je to o tom, že keď je nejaká zaujímavá téma, tak sa pozrieme na to, že čo by sme s ňou mohli urobiť a ako by sme ju mohli vlastne dostať von. Buď na to využívame náš vlastný blog alebo naše social media kanály, alebo práve to ponúkneme nejakým špecializovaným médiám.
A potom aj to, čo sme sa už vlastne bavili, že keď je niekto napríklad na F8 Facebooku v San Francisku, tak tam sa nám podarilo vtedy z toho vytrieskať celkom dosť PR potenciálu, že to, že sme mali výstupy aj v telke a tak ďalej. Čiže ono sa to, častokrát sa nám kryje marketingový budget a vzdelávací budget. Čiže ja to neviem úplne ako keby vyčísliť. Jasné, no to je úžasné. Pekná synergie. A trekují si lidi práci, kterou stráví na tady těch interním marketingu nebo PR-ku vaší agentů? Ne, toto netrekujeme. My trekujeme iba prácu pre klientov. A to nie preto, že by my celkovo ten tracking alebo to reportovanie hodín nemáme preto, aby sme kontrolovali ľudí, ale aby sme vedeli zlepšovať našu prácu a zároveň aby sme mali argumenty pre klientov. Nie je to preto, ja si ináč celkovo myslím, že keď mi niekto vyreportuje každý deň 8 hodín, tak buď klame, alebo je to nejaké divné. Pretože nikto nepracuje presne 8 hodín denne, bilovateľných. Takže, takže tieto aktivity navyše, jednak si to netrekujú, pretože my to po nich nechceme. A jednak pretože častokrát tí ľudia to nerobia ako robotu. Že oni to berú ako niečo, čo je prirodzené, lebo sa niečím nadchli, tak to zašerujú niekde. Alebo niekto sa niečo nové naučil, tak napíšu blog post. Takže to ďalej nad ráme svého úvazku, řekneme? Častokrát áno. Častokrát je to aj proste v rámci pracovnej doby. Je to práve preto, že my nemáme pracovnú dobu. Proste my nehovoríme ľudí, že budeš tu sedieť od 9 do 6, a keď nie, tak niečo. Aj tak je to častokrát dlhšie. A zároveň, keď ten človek potrebuje a nemá zrovna nejaké priority, tak nebraním si niečo vybaviť počas dňa. A tieto veci oni robia tak nejak prirodzene. Čiže vôbec nemám teraz predstavu, že či to robia po práci, pred prácou, na záchode, alebo na obede, ale proste to robia. A robia to preto, lebo chcú. Máš nejaký třeba systém pobídek, jak tí lidi navnadiť, aby to dělali ešte víc? Máme samozrejme, lebo my chceme, aby aj oni za to niečo mali, alebo tak. Tak napríklad máme tzv. Blog post mesiaca, čiže keď niekto napíše blog post a má najlepšie čísla ten blog post, tak dostanú buď odmenu finančnú, nie nejakú horibilnú, ale nejakú predsa len. Alebo napríklad firemné auto na víkend alebo niečo podobné. Čili ty nemáš pevný rozpočet na marketing, nemáš ani plán, lidi to dělají spontánně a přesto ti chodí každý týden pozvánky do tendru a musíš je odmítat. Jak se to stalo? Nevím. Ale ne, zase aby to nevyznělo, že to úplně teraz, toto jsme úplně mu nepící. Jsem to možná trošku vyhajpoval. Hej, ano, trošku, ale ono, čo sa týka ešte toho marketingového plánu, tak my vieme, čo chce. My si povieme vždycky za nejaké obdobie, dáme tomu raz za pol roka, že čo chceme, aby si ľudia o nás mysleli. Uh-huh. A my to povieme našim ľuďom a oni potom idú vlastne prirodzene za tým. Hej. Takže im v tom nechávate autonómie. Áno, alebo sa poradia so mnou, alebo niečo. Samozrejme, že keď ja viem, že niekto ide niekam na zaujímavú konferenciu do zahraničia, tak ho poprosím, aby ten blog post napísal. Hej, to nie je teraz, že akože on úplne sam od seba si to povie. A, tak aby sme to zase nemystifikovali, hej. Co sú tie veci, ktoré si říkáte toho každého pôl roku, že jak zní... Napríklad dva roky dozadu sme si povedali, že áno, potrebujeme nejak začať, tak chcem, a v tom čase bol naozaj veľký hype tendrov a ja neviem čoho, čisto social media, tak sme si povedali, OK, chceme byť známi tým, že sme jedný stop, ktorý vedia robiť social media. A potom sme robili kroky k tomu, ktoré k tomu viedli. Čiže sme písali články o social media, chodili sme na konferencii o social media a podobne. No a tá pôvodná otázka bola, že jak to robíme, že k nám chodia tie pozvanky do tendrov. Ja si myslím, že jedna vec je aj situácia na trhu. A to je to, že klienti si uvedomujú, že ten digitál už nie je len nejaký doplnok niečomu, ale že je to veľmi, veľmi dôležitá súčasť digitálneho mixu a že to je aj súčasť, ktorá má veľké výsledky. Marketingového mixu. A čiže to je jedna vec. A prečo volá u nás, je, že asi máme vybudované dobré meno na základe nejakých dobrých skúseností našich klientov. A častokrát sa nám stáva napríklad to, že človek u klienta, ktorý s nami pracoval a pracoval s nami rád a bol spokojný s výsledkami, keď sa posunie do inej firmy, tak hneď pri prvej príležitosti nás volá do tendra. A niekedy aj bez tendra dostaneme zákazku. To je asi jedna cesta. Už sa nám stalo aj to, že sme napríklad u nejakého klienta nevyhrali tender, vyhral niekto iný a klientka nás odporúčila svojej bývalej kolegyni, ktorá robí v úplne inej firme a teraz pracujeme práve pre tú druhú firmu. Čiže je to skôr ako o referenciách, si myslím. To je nejaké organické šírenie dobrého mena. Áno.
V vaší agentuře skrz bývalé klienty, kolegy, bývalé kolegy. Tak. A potom je to možno niečo, čo možno vyžarujeme navonok tým, že naši ľudia naozaj hovoria o práci aj na svojich nejakých kanáloch. My dosť využívame proste naše social media kanály, kde veľmi otvorene ukazujeme, jak to tu funguje, akí ľudia u nás sú a možno nejaké také sympatie, ktoré z nás idú. Áno, ešte si myslím, že nám naozaj nahráva to, že máme nejakým spôsobom nejaký náskok pred konkurenciou. V čom presne? Napríklad v tom, že už nie sme len social media agentúra, lebo sme začali včas. Že ste si to spektrum rozšírili dřív než ostatní. Tak. Skvěle. Poďme sa od toho marketingu posunúť trošku k vašemu business modelu. Mm-hmm. Vždycky sa tady lidi na to ptám. První otázka, jaká je vaše průměrná hodinovka? Asi 1500 korun. 1500 korun. Čili to je ta jednotka, kterou vy účtujete klientům. Jsou to hodiny, nebo jsou to nějaké paušály, jsou to nějaké one-off projekty, jakou máte strukturu? Vždy, my so všetkými našimi klientmi fungujeme na projektové báze, kde účtujeme hodiny. Hodiny. Ty hodiny máte dopředu schválené, nebo... Vždycky to funguje tak, že vymyslí sa projekt, dopredu sa dá nejaký cost estimate a v priebehu projektu sa častokrát menia veci, ale my aspoň máme už nejaký rámec a potom ideme vlastne podľa toho a klienti si doobjednávajú ako keby tie hodiny, keď potrebujeme navýšiť. Když sa podíváš na současné klienty, dokázala bys říct, skrz jaké mechanizmy nebo kanály, nástroje vlastne u vás skončili? To znamená, jak proběhla ta akvizice, jestli to byly tendry, nebo jestli vy jste sami oslovovali, nebo to bylo doporučení? Asi by som to vedela povedať. Náš najväčší klient momentálne je Plzeňský Prázdroj. A tam presne viem, jak to bolo, lebo som bola u toho, že na začiatku sa vyhral tender na jeden brand, Kozel. A Kozel bol s nami veľmi spokojný, tak potom sme pribrali ďalší brand, Excellent. A potom sme pribrali ďalšie brandy. A na niektoré boli aj tendre, ale my sme boli automaticky do nich pozvané, že sa robili také menšie tendre. A vlastne momentálne sme ich najväčšia agentúra, pretože spravujeme najväčšiu časť ich portfólia. Momentálne je to 6 brandov z 8 kľúčových. Jak je možné, že som tady niekde na chodbe, my sme u vás v agentúre teď pro posluchače, nepotkal 150 láváčů, když děláte pro to. Musíš hore. Tak tam se půjdeme podívat potom. My tu máme, stále tu máme nějaké pitíčko. Dobré. No a potom, vlastně toto byl něco mezi tendrom a upsellom. A potom máme, asi zvyšní klienti jsou naozaj o těch odporučeních. A či už nás odporučal někdo do tendra, alebo napriamo, tak to je v zásadě jedno, lebo někde ty pravidla jsou prísnější, někde menej. Ale je to takto. Rozmýšľam, že či máme nejakého klienta úplne... Ono tam vždycky nejaký ten kontakt s nejakým odporúčením bol. A priznám sa, že aj málo kedy ideme do tendra, kde nám niekto len tak napíše, že tuto pozíva má 20 agentúr a poďte do toho. Že ono to odporúčenie to nejakým spôsobom asi musí byť. Jediný taký naozaj, akože myslím si, že tender, kde to až takú rolu nehralo, tak to bola IKEA začiatkom minulého roka, pretože to bol ináč jeden z takých najväčších a najprofesionálnejšie zvládnutých tendrov, aké som zažila. A ono to bude znieť strašne, strašne zle, lebo my máme tiež interné pravidlo, že nechodíme do tendrov, kde je viac ako 5 agentúr. A ideálne je, keď sú tam 3 alebo 4. A toto bol tender, kde v prvom kole bolo 15 agentúr. Ale to prvé kolo znamenalo poslať referencie a nejaké informácie o agentúre. A vlastne tých kôl bolo tuším teraz 5 alebo 6, a kde vlastne postupne sa to akože, že to bol taká nejaká dobrodružná hra, mi to pripadalo. Vždycky sa dostaneš akože do ďalšieho levelu. Ďalšieho levelu, jasné. A až nejaké proste predposledné alebo dve posledné kola boli vyslovene o tom priniesť nejakú už kreatívnu ideu na základe nejakého briefu. A posledné kolo bolo úplne super zaujímavé, že vlastne po tom, čo bolo jedno kolo, kde sme prezentovali nejaký koncept, tak do posledného kola postupili 3 agentúry a tie išli vlastne do kancelária klienta, tam dostali ráno brief a o 5. prezentovali. A bola tam požiadavka, že v tom týme, ktorý na tom bude pracovať, nemôže byť nikto z top managementu. Pretože chceli vidieť, jak funguje ten tým vlastne bez top ľudí. To mají teda promakané. A bolo to nezvyklé. Málo kto to takto robí, ale na druhú stranu si myslím, že si to veľmi dobre oťukali, že mali možnosť naozaj vidieť,
ako fungujú tie týmy. Ja osobne napríklad, alebo my nemáme tendrový tým. My nemáme tým, že toto sú tí makači, ktorí vyhrávajú tendre, pretože si myslím, že je to celkom oserná klienta. Pretože to znamená, že ten klient kúpi nejakých ľudí a potom už ich nikdy nevidí. A to sme častokrát dostali od klienta, že sa im to stáva a že sú z toho nie veľmi šťastní. Takže my sa snažíme to robiť tak, že tí ľudia, ktorí vyhrajú klienta, tak nám ďalej pracujú. Jasné. A aj na základe toho, či tú kapacitu máme alebo nemáme, sa rozhodujeme, či do toho tendra pôjdeme. Niekedy ma presviečajú. No a predsa neskúsite. No neskúsim, lebo to, nemám to ako urobiť tak, aby potom tá práca bola kvalitná. A nehovorím, že je ľahké vyhrávať tendre, ale tým to iba začína. Myslieť si, že tam treba do toho dať najviac energie a potom už to pôjde, tak to je naivné. Jaké bilujete hodiny, když se vrátíme zpátky k té struktuře? Účtujete i práci accountů, projektáků, strategů? Účtujeme prácu všetkých a veľmi transparentne. Že ten klient vie, kto na tom pracuje, aké pozície pracujú na tom projekte. A tým, že trackujeme si hodiny, ktoré strávime na klientoch, tak vieme aj klientovi povedať, kde sa to presiahlo a kde bol problém. Nie vždycky navyšujeme tie budžety na základe toho, lebo niekedy je to aj problém na našej strane, lebo snažíme sa vychádzať v ústrety, ale na druhú stranu sa snažíme naozaj smerovať k tomu, aby sme mali každú hodinu zaplatenú. A to je práve preto, aby sme tých ľudí mohli motivovať, aby sme mohli mať kvalitných ľudí, aby sme im mohli zvyšovať platy, aby boli motivovaní u nás zostať a pracovať pre tých klientov. A tí klienti sami, my máme veľké šťastie, ale proste to, jak Matoušovo pravidlo piva trošku uplatňujeme aj na tých klientov, že keď si sedíme, tak to proste funguje. Keď si nesedíme, tak radšej do tej spolupráce nejdeme. Oni oceňujú to, že majú tých dobrých ľudí a oni vedia, že keď s nimi chcú ďalej pracovať, tak tí ľudia musia u nás zostať. A nehovorím teraz, že sa nikdy nehádame o rozpočtoch alebo že nemusíme vyjednávať, ale proste skôr je to o tom vzájomnom pochopení. A o tej transparentnosti nikdy nikam nič neschovávame. A nikdy neposielame len tak, že bude to stáť proste toľko to, bez toho, aby ten klient vedel, čo to obnáša a jakú prácu to obnáša. Ja když som přemýšlel nad tím vaším biznesem, nad tím vaším úspěchem a porovnával jsem to třeba s naší agenturou, tak mi vytanula jedna taková věc, že vy se hodně soustředujete na velké brandy, kde, a možná mě opravit, to říkám špatně, kde typicky jednáte s nějakým brandiákem, brand manažerem, a to znamená, že ty budgety, které dostanete, nejsou úplně z jeho kapsy, jsou prostě z kapsy nějaké korporace nebo nějakých jeho šéfů nebo tak. Takže možná, že ti brňáci nejsou až tak úplně citliví na cenu, jako třeba když jednáš přímo s jednatelem, někým, kdo tu firmu vybudoval, kdo cítí každou tu korunu a nechal by si pro něj jako koleno vrtat. Je to tak? Vnímáš to jako vlastně i výhodu a usnadnění toho sales procesu? My jsme k tomu dospěli procesem samozřejmě. Mali jsme aj klientů toho menšího typu alebo tých, kteří to platili z vlastné kapsy a my jsme vlastně zjistili, že to pro nás není efektivné a rentabilné. A je to prostě proto, že v druhé většině případů, samozřejmě existují výjimky, ale v druhé většině případů ty lidé mají pocit, že to, co reklamka robí, by si mohl urobiť sám, alebo môj synovec mi to urobí tuto vo Photoshope. A veľmi veľa energie a času trvá takýmto klientom vysvetliť tú hodnotu. Pretože oni častokrát tomu úplne nerozumejú. Keď máš klienta takéhoto, tak to väčšinou nie je marketiak, ktorý do toho vidí. A je to vlastne nejaké rozhodnutie, ktoré sme sa rozhodli urobiť. Práve preto, aby sme mohli robiť veľké veci, dobré veci. Za slušné peniaze, aby sme mohli našim ľuďom platiť. Mm-hmm. A ja teraz nehovorím, že menšie firmy lokálne sú pre nás akože nie je dosť dobré. Je to len niečo, čo v tom setupe, aký my máme a to, aké veci, v akých sme dobrí, tak si myslím, že pre nich nemajú význam. Že my proste nie sme pre nich. Máš nejakou hranici třeba rozpočtovou projektu, do ktorého nejdeš? Ktorý je tak malý, že do neho automaticky nejdeš? My celkovo do projektových tendrov napríklad nechodíme. To znamená, že keď nám príde požiadavka, že potrebujú jeden projekt na jeden mesiac a teraz to tendrujú a volajú tam 5 agentúr, tak do toho fakt nechodíme. A inak akože, čo sa týka ako klientov existujúcich, tak tam samozrejme nemáme žiadnu hranicu. A nám, väčšinou nám klienti rastú. To znamená, že možno aj začneme na nejakom nižšom ročnom budžete, ale väčšinou to rastie. Je to jednak tým, že jak sa menia teraz tie prerozdelenia. A jednak je to preto, že
asi jsou spokojení a dávají nám víc a víc práce. Dáváš, když vám to tak hezky roste a daří se vám buď ty klienty absolvovat, nebo oni sami si říkají o to, že chcou další spolupráci a rozsáhlejší spolupráci, směřuješ k tomu úplně odbourat tendry a mít to, co není, řekněme, třeba na to doporučení, nebo dělat to bez tendru, anebo absolvovat ty stávající klienty. Je to směr, kterým přemýšlíš? Nebo? Je to směr, kterým přemýšlíme. Nechcem teraz povedať, že vůbec do tendrov, to by bylo příliš rezolutné. Když vás zavolá IKEA. Tak... Hej, vím, že jsou agentury, které byly nějaké titulky a kde to bylo jako napísané. A myslím si, že to nie je úplne tak pravda. Pretože ja zase rozumiem, že sú klienti, pre ktorých chceme pracovať a ktorí sú zaujímaví a ľudia tam sú rozumní a rozumieme si s nimi, ale majú proste prísne procesy, ktoré sú tiež častokrát dôležité, lebo zase, aby tam niekde neutekali peniaze kade-tade. Takže viem, že niekedy je tender potrebný. Máme skôr pravidlá, do akých tendrov nejdeme. Ako som spomínala, nejdeme do tendrov, ktoré sú na jednotlivé projekty. Nejdeme do tendrov, kde klient nie je ochotný sa pred prezentáciou stretnúť osobne na debrief alebo proste porozprávať sa o tom zadaní. Nejdeme vôbec do tendrov, kde sa iba posiela prezentácia, kde proste nemá šancu prezentovať. A nejdeme do tendrov, kde nám klient nepovie dopredu, koľko cca chce na to minúť peniazy. Proč? Preto, lebo to znamená, že vlastne nevieme ani v akých rámcoch máme rozmýšľať. Mm-hmm. Tým pádom tá práca je veľmi veľká pravdepodobnosť, že to netrafíme. Buď to bude moc malé, alebo to bude moc veľké. A tým pádom je to... Pretože každá to vieme všetci, proste, keď ješ do tendra, je to investícia. A na začiatku si musíš nejakým spôsobom zvážiť, ako máš pravdepodobnosť úspechu. A ja nechcem robiť teraz iba to, že až však skúsim čo keď na motika vystrelí. To nie, pretože ani nerobíme také, že recyklujeme nápady, že tak tu sme to nepredali jedným, tak to predáme druhým. To absolútne vôbec nie, takisto preto nemáme tendrové týmy. Takže keď už sa rozhodnem do tendra ísť, tak chcem byť presvedčená o tom, že mám reálnu šancu vyhrať. A keď mám reálnu šancu vyhrať, tak do toho dáme všetko. A keď to vyjde, sme radi, keď nie, samozrejme pochopíme, ale tá pravdepodobnosť potom sa strašne zvyšuje týmto. A keď klient to robí iba tak, že proste vlastne nevie, čo chce a zavolá všetkých a vlastne nevie, koľko do toho chce dať a nevie nič, tak proste to nebude dobrá spolupráca. Uh-huh. Aj keby sme to just vyhrali nejakou náhodou. Poslední otázka k tomu získávaní biznisu. Uh-huh. Kdo u vás v agentuře se na tom nejvíc podílí? Jaká role? Jsi to ty jako ředitelka, nebo jsou to accounti? Nebo je to ještě nějaký tady tajný salesák ve skříni, který to... Salesákov nemáme a nebudem mať. Nikdy. To môžem povedať teraz. To proste nerobíme, že by sme toto mali niekoho, kto bude obvolávať. Jednak to nepotrebujeme, jednak si myslím, že to nemá zmysel pre nás, povahou toho, čo robíme. Ja si myslím, že najväčší podiel na to majú všetci u nás. Tí, ktorí robia dobrú prácu a ktorí vlastne presvedčia toho klienta, že my sme tá dobrá agentúra, ktorú by mali odporučiť ďalej. Takže tak. Dobře, tak se zeptám, tak abych to z tebe vytáhl, je nějaká osoba, která to má třeba ve svých KPIčkách, jakože kolik se má přinést biznisu? Ne. My to nemáme v KPIčkách. Takže ty máš nějaký plán roční, obratový a ty jsi za to odpovědná před šéfiky z Bratislavy? V zásadě asi áno. Ale tým, že sme to vždycky presahli asi tak 5-krát každý rok, tak to až tak úplne nerieši. Možno to teraz vyzerá úplne... My nie sme žiadni hoštapleri, ktorí by to tu robili úplne ako na koleni, ale nemáme tento takýto korporátny systém. Skôr nám záleží viac na tom, aby tí klienti, s ktorými robíme, boli fajn, aby nás to bavilo, lebo mňa to baví, ja sem chodím preto, že ma to baví, nie preto, aby som si každý rok mohla proste vyplatiť zisk. Hej. Samozrejme je to príjemné. A robíme stále biznis, ale mňa to proste baví. A to sa asi aj ukazuje na tom, že ako pôsobíme na tých klientov. Aj na existujúcich, aj na nových. A reálne teraz aj robíme rozhodnutia typu, že púšťame klientov. Keď niektorý klient sa ukáže, že to nie je to, čo sme si mysleli a že naozaj chce robiť len tie veci, ktoré som na začiatku spomínala, napríklad iba lokalizovať nejaké veci alebo vyrábať, alebo proste si zistíme, že si nesedíme, tak sme schopní povedať, že ďakujeme, bolo nám cťou, dovidenia. A robíme si tak priestor potom možno pre tých, s ktorými to bude príjemné a ktorí nám budú platiť fajn. Jasné. A pokud si v tej pozícii, tak nemá si sa dělat práci pro práci, ktorá vás ako agentúru nebo lidi, ktoré sa nemáš nikam. My to máme aj na webe, tam si môžete pozrieť, že nerobíme prácu len pre peniaze. Áno, chceme zarábať peniaze. Klienti, ktorí hľadajú reklamky, ich hľadajú preto, že chcú zarábať peniaze. Ale nie len pre peniaze.
Teď ty jsi ředitelka, do kterých rolí nebo aktivit investuješ nejvíc času? Je to už ten vzpomínaný marketing, je to obchod, je to HR, práce, nábor, je to práce se stávajícími lidmi. Co to vlastně, čím trávíš den? Najviac mého času trávím prácu s ľuďmi, tu, ktorí tu sú, že sa snažím ich posúvať ďalej a rozvíjať ich ďalej. Potom samozrejme nábor. Marketing ešte donedávna áno, ale teraz už je to tak viac ako domenou niektorých iných ľudí. A potom rozvíjanie vzťahu s existujúcimi klientmi je veľmi dôležitá súčasť mojej práce. A to zlepšovanie tej spolupráce. Či už riešenie problémov, alebo proste tieto veci. Čiže keby som to mala tak nejako akože percentuálne, tak ja si myslím, že asi 60% môjho času je to, že sa bavím tuto s ľuďmi a snažím sa im pomáhať. Uh-huh. Nejakých 20% môjho času je rozvíjanie tých klientov tým, že proste sa riešime presne nejaké nové projekty, že či sú tam nejaké nemožnosti a podobne. A ten zvyšok sú také od všetkého trochu. A samozrejme ešte nejaké operations veci a toto nejaké nutné zlo typu excelovské tabulky. Čili je to opravdu podľa tých procent, co říkáš, väčšina času na HR a veci s tým související. Je to tak. Protože i na základe toho, co si říkala už před chvilkou, vám pravdepodobne ti dobrí lidi zaprvé přinesou další dobré lidi. Další nový dobrý biznis. Další nový dobrý biznis, takže tobe se vyplatí investovat do lidí daleko více než třeba do toho marketingu, protože ten marketing pak Presne tak. Nám záleží na ľuďoch. A to není len ako fráza. A my to nerobíme ako, áno, toto všetko, čo hovoríš, je pravda, ale mne naozaj záleží na každom jednom človeku, ktorý tu je. Takže ja si myslím, že keby som to robila inak, tak by sme neboli tam, kde sme. A ono to jedno s druhým súvisí. A proste my robíme služby. A v službách je to vždycky len o tom, akých máš ľudí. Ja nič iné ako tých ľudí nemám. Uh-huh. Ani tá firma. Ako viem, že dobre, teraz sa nám podarilo vybudovať nejaký brand. Ľudia nás poznajú a majú u nás nejaký názor. A áno, možno keby teraz z nejakého dôvodu tu nikto z tých ľudí už nebol, tak možno dokážeme mesiac, dva predstierať, že všetko v pohode, ale potom už asi nie. Takže vlastne je to úplne logické podľa mňa. Ja to asi môžu potvrdiť, pretože když som sa pripravoval na ten náš rozhovor, tak som sa bavil nejenom s tvým šéfem, ale s Markem Razíkem, ale tak šéfové môžu si mysleť kde co o svých agentúrách, že všechno možné navykládať, ale bavil som sa i se dvěma zaměstnanci od vás a oni to potvrdili, že tady opravdu je ta přátelská atmosféra, že tady lidem vlastně nevadí mít večer, protože se tady cítí hrozně dobře a všechno to, co si dneska říkala, tak očividně nelžeš. Dobré. Ale. Přece jenom mám jednu takovou možná další osnatou otázku, na kterou jsem díky tomu přišel. A která je možná klíčem k celému tomu dnešnímu interview, protože já jsem se chtěl především bavit o tom, jak jsi ty dokázala, jako z toho, že jsi přijela a dělala jsi z obýváku jako sama tady v Praze, do toho, že za 3 roky tady máš jako jednu z nejznámějších agentů do 55 lidí a tak dále. A v vašich skvělých brandech už jsme se bavili. Takže jak jsi to udělala? A zatím jsme se bavili o tom, jak si buduješ ty nové lidi, jak organicky ti vedle toho rostou i ti klienti. Ale u většiny agentur je ten problém, že to nikdy neroste stejným tempem, protože na to nemáš cash flow. Protože když už zavřeš nějaký kšeft, tak na to potřebuješ sehnat lidi. Že než sehnat těch lidí, uběhne 5 měsíců a to tě hrozně brzdí. A zase nemůžeš brát ty lidi, pokud nemáš nějaký externí zdroj financování, dokud nemáš zajištěný ten biznis. Takže to nějaké neustále klopítání jedné věci přes druhém a neroste to tak organicky. No a co jsem se dozvěděl právě od Marka Mrazíka, je, že ta tvoje výhoda, když jsi tady začínala, byla, že jsi mohla do toho trochu napumpovat peníze ze slovenské matky. Že to cash flow si měla zajištěné a že oni obětovali vlastně zisky tehdy pro to, aby se to tady v Česku rozjelo. Je to tak teda? Je to tak. Je to tak a přiznáváš to. Takže to je fajn. Ale jaký je teda potom tvoje doporučení? Protože já hlavně chci, aby lidi dokázali replikovat třeba ten tvůj úspěch, nebo aspoň částečně. Takže pak, když nemám slovenskou matku... tak to máš blbé.
Ja nemám slovenskú matku, máš slovenskú frajerku. To je skoro to isté. Dobrá, tam mě asi agentúru nezafinancuje. Takže co mají dělat lidi? Mají si vzít třeba externího investora, mají rozbít prasátko a dát do toho celé životní úspory, mají si najít nějakého parťáka, který má nějaké prachy, mají třeba chtít po klientech velkou zálohu, aby je trošku jako dotovali, nebo jak to mají udělat pro to, aby neklopítali v tom růstu a aby mohli opravdu počet lidí a počet klientů a ten biznis růst bok po boku. Máš nějaký tip? To je strašně komplexná otázka. Já se to pokusím nějak sformulovat. Samozřejmě my jsme mali velmi velkou výhodu tuto v Prahe, že už slovenský triad existoval, bol zavedený. Na druhou stranu slovenský triad začínal z nuly. A čiže to, že oni mohli potom nějaké zisky obetovať, tak to znamená, že museli někde začať a začali naozaj z nuly. Dvaja chalani, študenti. A ta story za tým je taká, že oni vlastně na začátku robili pomaly zadarmo. Mali, ano, mali vtedy tu výhodu, že obaja boli z Bratislavy a bývali u rodičov. Ale to je asi tak jediné. A prostě len to, že strašně chceli a makali a išli dopredu. Nevím, či tento náš model sa dá ako replikovať, pokiaľ niekde nemáš nejakú matku. Lebo ja som nevybudovala triad. Ja som pomohla vybudovať český triad v Prahe. A zo slovenského triadu sme naozaj veľa čerpali. A nielen finančne, ale aj to, že vlastne ja nie som majoritný majiteľ a ani to tu nerobím sama, tak to je proste asi tá najdôležitejšia vec. A s tým, že s chalami vlastne s Marekom, Jarom a Maťom sme v neustálom kontakte. Ja s Marekom volám minimálne dvakrát za týždeň hodinu a my sa kalibrujeme. To je také slovo, čo som sa teraz naučila od jedného klienta. Kde vlastne pre mňa je, okrem toho, že nás podporili finančne na začiatku, je pre mňa strašne veľká hodnota, že ja mám si od koho zobrať ten feedback, mám sa od koho poučiť, mám sa s kým poradiť a fungujeme recipročne, hej, že ja zase dávam feedback im a snažím sa poradiť aj im na Slovensku a my to budeme ako jednu firmu. No a podľa mňa najväčšia pridaná hodnota tohto nášho modelu, alebo to, ako sme urobili, je to, že to proste robím s ľuďmi, ktorým totálne verím a ktorí sú proste úplne dobrí ľudia v zmysle správňaci. Vy jste se seznámili přes nějaký blog před 10 lety. Já jsem se před 10 rokmi zoznámila s Jarom Zackom cez blog, vtedy jsem blogovala já a on a išli jsme na rande na slepo. Čo bylo velmi vtipné, vzhledem na to, že když si se pozrel, jak jsem já vyzerala vtedy a jak vyzeral on. A nám bylo, chvala Bohu, po 2 minutách jasné, že Romanek z toho nebude, tak jsme se skamošili a odtedy jsme dobrý kamaráti, vlastně on, Jaro ma potom zoznámil s Marekom a já jsem byla prvý zamestnanec triadu, mimo nich dvoch, čo mi vydržalo asi mesiac. A potom jsem odišla iným smerom a pomáhala jsem triadu, ale aj sama sebe tým, že jsem s nimi spolupracovala na straně klienta. A vlastně veľa tých kontaktov, které vtedy boli, tak vlastně boli tak trošku aj s mojou pomocou. No a vlastně keď jsem bola v Prahe a rozhodla jsem se, že už nechcem robiť v PR agentúre, tak jsme vlastně si plácli s týmto nápadom českého triadu. No, ale aby som sa teda vrátila ešte k tomu, že ako to replikovať, tak keby som mala poradiť, tak je to proste len o tom neísť do toho úplne sám, pretože som videla už niekoľko riaditeľov, majiteľov firiem, ktorí tým, že boli v tom sami a nemali tam práve toho parťáka, ktorý by im povedal, že prosím ťa, ukludni sa, alebo tohto človeka ešte neprijímaj, ešte nemáš na to tie peniaze, alebo mi vedel proste povedať, že sa chováme kráva niekedy, lebo aj to sa mi stane, to sa každému z nás stane. A videla som veľa riaditeľov, ktorí toto keď neurobili, tak 40-ke im šiblo a chovali sa úplne iracionálne a hlúpo. Takže to dúfam, že sa nám nestane, neviem, možno sa nám to stane ešte, nejsme v tom veku. Takže ísť do toho s niekým, komu dôverujete a kto je v prvom rade váš dobrý kamarát a viete, že sa na neho môžete spoľahnúť. A čo sa týka toho cash flow, tak ako to ja neviem naozaj poradiť, lebo ja som mala tú výhodu. Ale keď sme založili český triad, tak ja som išla do toho s tým, že som bola ochotná na začiatku ísť do toho s polovičným platom, jak som mala v tom čase v inej firme. Uh-huh. A tak, jak to tá Radka urobila, že proste mala niekde už nejakú pozíciu, niečo, ale povedala si, že sa jej to oplatí. Ja si to povedala aj ja. Nebolo to jednoduché, bolo to dosť ťažké znížiť svoj životný štandard, ale mne sa to veľmi rýchlo vrátilo. A išla som proste do toho naplno. Ale naozaj by som chcela zdôrazniť to, že úplne najdôležitejšie je to, s jakými ľuďmi to robíte. A nebáť sa. To je ešte taká tá vec.
No a myslíš si, že z toho, co říkáš, vzít si nějakého investora, kterého úplně neznáš, asi není ta cesta, kterou bys doporučil? Já bych to nikdy neurobila. Já nehovorím, že to nemůže být dobrá cesta, ale já si to nevím představit. Podle mě to je ta sloboda, alebo dôvera, ktorú ja som dostala, aj na základe, ono to vlastne bol investor, ale ten investor ma poznal a vedel, čo som zač. A mala som obrovskú dôveru a tým pádom som sa nebála. A to súvisí jedno s druhým. Lebo keď sa človek bojí, tak nemôže, tak je strašne paralizovaný. A ja tým, že som mala to uistenie od Mareka, že ma v tom proste nenechá, tak som mohla ísť oveľa odvážnejšie do tých vecí. Takže tak. Ale samozrejme sú prípady, kedy investor môže byť dobrá voľba. Ja len osobne to necítim tak. Uh-huh. A môj otec podniká tiež a má firmu, ktorá bola kedysi väčšia a bolo tam viac spoločníkov a oni za posledných 10 rokov už zostali iba dvaja. Sú tu najlepší kamaráti, ktorí každý večer spolu pijú, každý piatok spolu pijú Chateau Neuf du Pape. A proste ja si myslím, že tam je to tiež preto, že tí dva ľudia proste sú si jak rodina. Uh-huh. Asi to tak bude. My jsme se dotkli 3 ze 4 podle mého aspoň zásadních přísad do toho úspěchu té agentury. Mm-hmm. Takže to je, jak budovat tým, jak budovat klienty, jak na to mít peníze, ale to čtvrté, o kterém jsme se vlastně vůbec nebavili, a to je to, co vám pravděpodobně dělá ty kampaně, co vám vyhrávají ty Cannes a tak dále. A to je nějaké to know-how, nějaké to mojo vaší agentury. A on se to hrozně těžko o tom hovoří, je těžko. Každá ta agentura má jiné a těžko se to vlastně popisuje, ale přesto dokážeš říct něco, čím si myslíš, že ten váš přístup nebo to vaše know-how je jiné a v čem je tak unikátní a proč z toho vypadávají tak dobré kampaně? Já si myslím, že je to dost o tom, že se nepozeráme úplně na ten kanál, alebo že nerobíme telku, alebo nerobíme digitál. Mm-hmm. Že sa snažíme robiť veci, ktoré dávajú zmysel pre klienta a ktoré riešia jeho problém. A či to, čo to vlastne konkrétne bude, tak to riešime až ako keby neskôr. Snažíme sa byť vždycky o krok vpred. A to je aj to, prečo posielam ľudí radšej von na zahraničné konferencie, aby sme proste nezaspali. Lebo ja to vidím trošku v našom okolí, v tej branži, kedy ľudia alebo agentúry, ktorí boli top pred 10 rokmi, to robia stále rovnako. A to si pripomínam každý jeden deň, aby sa nám to nestalo, aby sme nezostali komfortne v tom, že teraz my si povieme, OK, nám to ide, tak to nám to funguje a budeme to takto robiť. Nie, my sa vlastne s každou ďalšou kampaňou a prezentáciou posúvame dopredu. A to je strašne dôležité, myslím, že aj pre tých klientov. A ona celá tá branža ide strašne dopredu a rýchlo. A keď zaspíš, tak to proste nedáš. A potom tretia vec je náš kreatívny riaditeľ a spoluzakladateľ, a to je Jaro Zácko, ktorý je väčšine nespokojný a pochybujúci človek. A veľmi skromný a pokorný. A myslím si, že to je tá esencia, ktorá vlastne je prestúpená aj celou tou firmou a tým, jak my k tomu pristupujeme. A my sa neuspokojíme z good enough. My vždycky chceme ísť ďalej. A to je asi dôležité, ako teraz nejaké know-how v zmysle, že OK, my vieme teraz, že ja neviem, vymýšľam si, že digitál je silnejší jak telka. No prd, nevieme. My len vieme, že sú isté prípady v istých podmienkach a pre isté cieľové skupiny, kedy je to efektívnejšie. Ale nemáme akože univerzálny teraz návod na to, ako pracovať pre každého. A ja som to už spomínala aj predtým, my naozaj nejdeme generickými nejakými, že OK, toto je dobrý nápad a nám sa tak páči, že teraz budem obchádzať klientov, kto ho kúpi. Mhm. Pretože tak to podľa mňa nemôže fungovať. Nám naozaj záleží na tom, aby tie naše veci boli dobré a fungovali pre toho klienta. A preto vlastně vždycky vytváráme to řešení na míru. Já jsem si všiml ještě jedné věci. Mm-hmm. Vy jste 4 partneři aktuálně ve firmě. Nikdo z vás nestudoval marketing a předtím asi nepracoval ani v žádné agentuře, nebo možná jenom velice krátce. Já jsem pracovala. Ty jsi pracovala. Já jsem robila dlouho v PR agenturách. Jasné. Ale úplně při tom počátku. Nikdo neměl tu zkušenost. Je to něco, co mělo nějaký vliv? Ja si myslím, že to je o tom, že sme ľudia, ktorí majú tie skúsenosti alebo aj ten nejaký prehľad aj v nejakých iných oblastiach a tým pádom nám to možno dáva trošku ako out of the box výhodu. Vaše první zakázka byla klip pro Horký žeslí, že? Áno. Hodne zvláštní kapela slovenská, ale takže to možná to celé zadefinovalo, ne? Ono, celá tá story vlastne je tam o tom, že proste chalanom prišla nejaká príležitosť a oni sa nezlakli.
A Marek a Jaro sú vyštudovaní matfís. A možno aj práve takéto toto rozmýšľanie, ktoré je menej o bullshite a viac o nejakých výsledkoch, je, my to máme niekde v DNA. Že my nerobíme kampane preto, aby boli kreatívne. My robíme kreatívne kampane preto, aby prinášali výsledky. A myslím si, že niektoré agentúry si toto neuvedomujú. Že si, my to voláme, že si stávajú pomníček. Hej, že si robia to svoje umenie, ale proste reklama môže byť pekná, môže byť zaujímavá, môže byť kreatívna, môže byť aj umelecká, ale musí kurňa fungovať, pretože robíme pre Boha biznis. A my, Martin Mareš, toto náš kolega, ktorý vyštudoval výtvarnú výchovu a robí, on je proste arťák pôvodne, a kreatívny tým líder u nás, tak on vždycky, keď nejaký kolega má pocit, že ale mne tu, vy mi tu kazíte môj umelecký zámer, že keď chceš robiť umenie, chod do galérie. A nech sa páči, dovidenia, lebo tak to proste je. A to, keď si neuvedomíš a keď sa chceš len realizovať a budovať si nejaké svoje ego, tak okej, ono to môže fungovať a my si môžeme zatlískať na kreatívnych súťažiach a festivaloch, ale najdôležitejšia otázka je na toho klienta, či im to pomohlo dosiahnuť ich cieľov. Ty si říkala, že ti tvoji zakladatelé se nezlekli. A já o tobě vím, že ty ses taky nezlekla, když jsi v poměrně mladém věku, kolik ti bylo 25, 6, 7, nastoupila do Microsoftu jako jedna z tvých prvních pozic. Já jsem nepracovala v Microsoftě přímo. Já jsem byla v agentuře, ale v tom čase vlastně tam byly nějaké organizačné změny a oni nemali člověka iba na PR. A vtedy vlastně se oni interně rozhodli, že ten člověk, který řeší marketing, bude mít aj PR. Oni zrušili vlastně PR pozici, tak oni zo mňa urobili mluvčí a tým pádom som bola vlastne dosť veľkou súčasťou Microsoftu, ale stále som bola zamestnanec agentúry. A kolik ti bylo? Vtedy 26 asi. A bola si mluvčí českého Microsoftu? Slovenského Microsoftu. Takže sa taky asi nezlekla úplne. Ja som celkovo ako nezlekla v živote veľa vecí úprimne. Ono, ja som tak vychovaná a keď som mala 16 rokov, tak tatino povedal, že ma pošlo do Ameriky na výmenný pobyt. A dneska už je to celkom bežná vec, ale vtedy vlastne nikto úplne nevedel, to bol 99. rok. A ja som nevedela vôbec, do čoho idem a proste išla som do toho. A mala som tam taký problém, že som sa dostala do rodiny, ktorá bola trošku zvláštna, trošku fanaticky, nábožensky šlahnutá. A vlastne v tom čase ja som odtiaľ nechcela ísť naspäť, lebo som si povedala, že už keď teda naši toto urobili, tak proste ja sa teraz toto nepokakám z toho. Tak som si vlastne sama našla novú rodinu a všetko toto. Takže to mi vtedy ukázalo, že stačí sa neposrať a proste veci sa vyriešia. A naši som povedala to, čo sa reálne stalo, až keď som sa vrátila. A myslím si, že tá odvaha, alebo takéto... Ja som si vždycky povedala, že keď budem robiť všetko, čo sa dá, alebo my best, ako sa povie po anglicky, to najlepšie, čo viem, tak proste to nemôže dopadnúť zle. A ono to znie fakt jak nejaký TED Talk, ale proste mne sa to tak osvedčilo. Takisto keď som robila vtedy pre ten Microsoft slovenský, tak sme potom vyhrali aj česky a ja som sa chodievala pracovne. Proste som tu stretla jednoho Čecha šarmantného a tiež som sa toho úplne nezlakla. A som si povedala, dobre no. Tak on sa potom presťahoval do Bratislavy a potom som dostala ponuku ísť do Prahy. Tiež som už mala niečo vybudované na Slovensku. Ja som tam už tedy bola celkom známa. A tam ten trh je tak malý, že zase až tak veľké to tam není, ne? Že by som bola majster sveta, ale proste, že už som mala niečo vybudované a prišla som sem, kde ma nikto nepoznal a musela som vlastne začať znova. A vyplatilo sa to. Ja som sa chtěl práve zeptat na to, jakou životní radu by zdala marketiákom na začátku ich kariéry. A ty už si to možná řekla. Je to proste o tej odvahe. A napríklad aj ten klient, úplne prvá tvoja otázka, ktorý povedal, že Adam je dobrý stratég, sa volá James. A je to proste mladý chalan, ktorý robí digitálneho špecialistu v Prazdroji. A on nás aj ako agentúru, ale myslí si, že aj Prazdroj, aj ich marketing posunul veľmi veľa dopredu. A hlavne v tom, že sa nebojí. A radšej vec urobí a vyskúša. Samozrejme premyslenie a zodpovedne. Ale namiesto toho, aby si to 4-krát schvaloval so všetkými a neprebral za to zodpovednosť, tak proste si povie, OK, ja sa za to tuto zaručím a najhoršie, čo sa môže stať, je, že to nevíde. Nikto z nás nezachráňuje ľudské životy. A to si častokrát pripomínam, keď mám krízičku večer, keď som unavená, tak si vždycky povedám, sakra šak, ale nikto nezumrie, keď to nevíde. Najhoršie, čo sa môže stať, je, že sa trošku viac nepredá.
A týmto nechcem zľahčovať, pre nás je to veľmi dôležité, aby sa predávalo, ale nenechať sa paralyzovať strachom. No úplne mi mluví z duše, ja myslím, že to řekl i Richard Branson, ktorý říkal vždycky, když sa pred vámi vyjeví obrovská příležitost, která je větší než vy sami, tak do ní běžte a když děláte to nejlepší, tak to vždycky dobře dopadne a někam vás to posune, což si myslím, že je super. Peti, je nějaká osoba, marketingový počin z českého nebo slovenského prostředí, který tajně obdivuješ nebo který se ti hrozně líbí a říkáš si, že to jsem měla být já, to měl být triár, kdo s tímhletím přišel? Wow, určitě takéto situace bývají. Že napríklad nejaký projekt, ktorý vidíme vonku, tak sa hovorím, ja, to sme mali byť my. Osoba alebo počín, teraz rozmýšľam. Sú ľudia, ktorých si vážim a ktorých obdivujem. To napríklad Grant McKenzie z Prazdroja, marketingový riaditeľ, ktorý proste, ja si myslím, že Prazdroj tu robí jeden z najkvalitnejších proste marketingov. Som teraz dala tomu teda. Akože fakt najlepšiu komunikáciu a je to práve aj preto, že ten človek proste je odvážny a stojí si za svojím a baví ho to. A je to vidieť, že ho to baví. Takže on je pre mňa taký trošku vzor. Tiež má tam tým o nejakých 50 ľuďoch a x brandov a k tomu ešte všetku tú korporátnu politiku, ktorú za čo ho fakt obdivujem, lebo to by som ja asi nechcela robiť úplne. Potom vlastne z agentúr, tak pre mňa, a to celkovo to je zase to, že jak sme vyzývateľi a spolu so Zaragozou, tak pre mňa ako ja veľmi rešpektujem Miša Pastiera a ľudí z Zaragozy, kreatívny riaditeľ. Niektoré veci by som nerobila tak, jak on, ale ako osobnosť reklamy českej a slovenského naozaj uznávam. A rozmyslom. Počkaj. A potom ešte a nie je to len marketing, ale myslím, že marketing je toho veľká časť. Tak napríklad aj Tomáš Čupri je pre mňa ako osobnosť, ktorú sa oplatí sledovať a naučiť sa od neho veľa vecí. A opäť, ja by som ho nekopírovala, pretože niektoré veci robím inak, ale myslím, že tá odvaha, že to je tam také ako spoločné v tomto všetkom. Vlastne keď všetkých tých chalanov troch, ktorých som povedala, a chalan Grant, no dúfam, že to nepočúva, tak si myslím, že sú proste odvážni ľudia, ktorí sa neboja robiť niečo, čo nikto ešte predtým tu neurobil. Takže sa zvracíme k tej odvaze. Máš nejaký pro posluchače užitečný typ, nástroj, aplikací, pracovní hack, osobní hack, knížku, cokoliv, co jsi doporučila? To je dlhšia odpověď, ale knížky. Pojď do ní. Já a knížky, myslím teraz marketingové a biznisové a já nevím čo. Já mám na to velmi vyhraněný názor, já si myslím, že to bullshit. Ale máš tady na stole jednu knížku. Ano, to mi sem dal Jaro a už mi to tu stojí prostě. Už mi to tu stojí půl roka. Ale ja som možno knižku tohto typu prečítala jednu v živote. Made to stick. Mm-hmm. A tá te sklamala, takže už nie. Nie, to nie je tak. Ja som vždy začala, vždycky som povedala, OK, tak idem do toho, ale potom ma to strašne štvalo vždy. A ja osobne napríklad oveľa viac čerpám z beletrie. Mm-hmm. Že oveľa radšej si prečítam dobrú knihu beletriu, nejaký príbeh, z ktorého sa viac naučím o biznise a o živote ako z týchto príručiek na návodov na úspech. Uh-huh. Takže to som cítila potrebu povedať, lebo ľudia sa ma, čo by som si mal prečítať, aby som bol taký super jak ty, že no. Murakamiho. Okay. Takže tak. A čo sa týka nejakého osobného hacku? Ja som sa presťahovala za Prahu nedávno. A ja som zistila, že mi to strašne pomohlo v tom, aby som nebola dlhodobo príliš vystresovaná. Pomohlo mi to preto, že mám záhradu a hrabem sa v zemi, keď môžem. A je to preto... A to kdy stíháš? Cez víkend. A mne to pomáha v tom, že proste je to niečo naozaj reálne, lebo napriek tomu, že mňa moja robota strašne baví, tak stále to, čo robím, je niekde nejaká virtuálna hodnota, ktorá... Neviem. Ale keď proste sadíš cibulku, tak vieš, že na jar tam už má tulipán. Zároveň, keď... Áno, moc to robíme. A zároveň nemôžeš v tom momente držať v ruke mobil. Lebo by si ho čo? Zašpinil, zničil. Takže zahradkárčenie.
a zoberte si psa z otulku ještě. A když nejsem pejskař? Tak kočičku. Ok, a kde se o tebe lidi můžou dozvědět víc? Nějaký Twitter, LinkedIn, cokoliv, web, portfolio? Já bych sem odporučila sledovat náš blog. Mm-hmm. blog.tria.cz alebo SK, kde sem tam aj ja niečo napíšem alebo kolegovia. A mám nejaké verejné príspevky na Facebooku. Twitter som teraz dosť dlho zanedbávala, pretože už mám pocit, že na mňa ja to nestíham tak sledovať, aby mi to dávalo hodnotu. Twitter je v tomto podľa mňa strašne taký ako dynamický a to už nedávam. Takže tam len možno sem tam, že hľadáme ľudí. Asi na Instagramu, ne? Na Instagrame som, hej, ale... Dobre, sledujte ma na Instagrame. Budete tam vidieť veľa fotík od nás z práce. I tú záhradu som tam videl. Moju záhradu a moho psa. A moho muža ešte. A moje auto. Dobre, tak moc díky za to. Ďakujem, ja. Tak, teď už víte vše o triádu ze strategické úrovne. Ja vám ešte nabídnu nejaké behind the scenes, protože každý miluje zákulisí. Podívejte se na Petří Instagram. Odkaz je v show notes k této epizodě. Kromě sněženek a jiných květinek, Petřiného psa a Petřiného muže na gauči, tam najdete taky spoustu fotek z triadu, z probíraného piva, z lyžovačky a jiných požitkářských akcí. A můžete si tam taky stáhnout tu prezentaci s grafy obratů, ukázkami kampaní, a budete přesměrovaní na tu hru. A já už to asi prozradím, je to střílečka. Takže běžte hned teď na palšima.cz/Jankovicová. A ještě vám chci říct něco. Ode dneška za každý další poslechnutý podcast přímo ze souboru z vašeho harddisku nebo z prohlížeče vašeho, nedej bože, desktopu umře jedno koťátko a taky jedno štěňátko a jeden malý lenochod. Proč? Protože pokud to neposloucháte skrze podcastovou aplikaci, jako je třeba iTunes, nevyskočí na vás notifikace, že vyšel další díl. Takže ho pravděpodobně zmeškáte. A teď si třeba představte, že vy jste zmeškali tenhle díl s Petrou. O kolik chudší by byl váš intelektuální a marketingový rozhled? Vážně, je to jen pro vaše dobro a pohodlnost, abyste nemuseli sledovat mé social media profily a neustále se pídit po tom, jestli vyšla další epizoda, i když samozřejmě se vám můžete. A není to ani projev rasové nenávisti vůči androidistům a boknařům. I na Windowsech můžete mít iTunes a i pro Androidy existují úžasné podcastové aplikace. Mnozí říkají, že jsou ještě mnohem lepší než iTunes samotné. Na dvě takové aplikace mám odkaz u rozhovoru s Petrou. Úplně všechno najdete na www.pavelšima.cz/Jankovicová. Tak tam utíkejte a zachraňte ty lenochody. Subscribe. A zase příště u marketingu bez marketingového bullshitu. Čus. Tuto epizodu vám přináší SeeAll. Pokud jste někdy vyhodnocovali úspěšnost online marketingu čehokoliv, určitě to znáte. V Google Analytics si dokážete do posledního kliku vyhodnotit všechno, co se odehrává v interakci s vaší webovkou. Takže víte přesně, kolik kliků a online konverzí vám přinesla která kampaň nebo rozeslaný newsletter. Ale nikdy jste nebyli schopni vyhodnotit a atribuovat ke konkrétnímu zdroji jednu věc. A to telefonáty a telefonické konverze. Telefonáty od potenciálních klientů jsou často černou dírou, do které padají marketingové náklady, aniž jsou firmy schopny vyhodnotit jejich návratnost. Říkám sice jsou, ale měl bych spíše říkat byly, protože SeeAll je řešení, které odpovídá přesně na tuto potřebu mnoha marketérů. Systém, který používají například některé české banky, ale i mnoho menších biznisů, je mimochodem cenově velice dostupný. V závislosti na návštěvnosti vašeho webu jej můžete pořídit už za pár 100 korun měsíčně. Navíc, pokud použijete promokód DEMARKETING, získáte 50% slevu na první měsíc. A jak to tady funguje? Tak jednoduše, že se divím, že už to neudělal někdo dávno před nimi. Pokud máte na webu například stránku s kontakty, nebo, což je ještě chytřejší a dnes možná i rozšířenější, máte telefonní číslo přímo v hlavičce webu, zákazníci vám na něj volají a vy nemáte šanci zjistit, jestli přišli na váš web přímo z nějaké PPC kampaně, z odkazu ve fóru, z postu na Facebooku, nebo odkudkoliv jinut z džungle internetu.
CALL si zobrazí toto vaše jedno číslo v kódu a ten kousíček kódu nahradí malým JavaScriptem, který bude namísto neustále stejného čísla rotovat čísel několik set nebo i tisíc. Pokud někdo zavolá na toto konkrétní číslo, telefonát je přepojený přes systém CALL a ten do vaší Google Analytics zpětně zaznamená splněný cíl, ke kterému přiřadí všechny obvyklé údaje o zdroji návštěvy nebo názvu kampaně, ze které volající přišel. A jestli jste se začali při slovu JavaScript trochu potit a další dvě věty pro vás byly už moc, Geek Talk, nezoufejte. Stačí, abyste si zapamatovali, že díky tomuto systému budete moct vyhodnocovat nejen webové, ale i telefonické konverze. O všechno ostatní, o implementaci a podrobnější vysvětlení se postará tým CALL a to zdarma. Platíte jen měsíční poplatek, službu můžete kdykoliv ukončit a co je úplně nejlepší, pokud použijete promokód DEMARKETING, získáváte 50% slevu na první měsíc. Mimochodem, testovaná čísla se dají umístit i jinam než na web, takže pokud byste chtěli třeba testovat, jestli vám více lidí zavolá na číslo z růžového nebo zeleného plakátu, lze to taky. CALL najdete na adrese c-all.cz. Ještě jednou c-all.cz.